Uplynulý počasím veľmi príjemný týždeň, kedy 1. júnom začalo meteorologické leto, sa niesol aj v znamení Dňa detí, ktorým sú venované až 3 reportáže 22. vydania Levočského týždenníka v tomto roku. Vítajte pri jeho sledovaní, v ktorom dnes uvidíte nasledujúce reportáže. Atmosféru nedeľných osláv Dňa detí na námestí vám priblížime v našom úvodnom príspevku. Atrakciou minulého týždňa v meste bol vláčik Maguráčik, ktorý vozil deti z levočských, materských i základných škôl. V areáli materskej školy na železničnom riadku pribudol nový záhradný domček, ktorý deťom venovala nadácia Markízy. Po takmer štvrťstoročí je v našom meste samostatná výstava zameraná na architektúru, ktorá ponúka najlepšie diela súťaže CZAR 2016. Projektový deň v základnej škole na ulici Gašpara Hajna ponúkol netradičný spôsob vyučovania výchovných predmetov. Levoča v strede tohto týždňa hostí cyklistické preteky okolo Slovenska, ktoré zo sebou prinesú aj významné obmedzenia v doprave. Viac o nich sa dozviete v našej poslednej reportáži. Prajeme ostrý obraz a dobrý zvuk. Nedeľné popoludne v parku pred Mestským úradom, ale i celá severná časť námestia majstra Pavla žili oslavami Dňa detí, ktoré tento raz mali tak trochu stredoveký nádych. Pripravili sme si to trošku v takom historickom duchu, vzhľadom na to 500. výročie, ktoré tento rok mesto Levoča oslavuje, aj vzhľadom na to, že v minulosti bolo Levoča kráľovským mestom, tak sme to poňali v takomto rytiersko-kráľovskom štýle. No a na tých, ktorých odev zodpovedal tomuto zámeru, čakala na pódiu odmena. Za to, že sme prišli na Deň detí oblečení ako princezny, šošovi alebo rytieri, a za to sme dostali odmenu. Vstupenku do Aqua City, na zmrzlinu listok a ešte cukrík. Príprava celého podujatia sa už tradične niesla v režii dvoch stabilných partnerov Mestského kultúrneho strediska a Centra voľného času Olymp. Tak ako každý rok na Deň detí pripravujeme úžasný program pre tých najmenších, ale samozrejme aj pre tých dospelákov, pretože všetci sme vždy deťmi. Sme si pripravili program v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom, kde sme si rozdelili úlohy. Mestské kultúrne stredisko zabezpečovalo hlavný program, ktorý je na pódiu, a my všetko dookola. Á, jasné, už rozumiem. Už dobre, máš? Idem na to. Už máš? Mám. Ale hýbajte to! Hýbaj dolu! Na pódiu už prebehla rozprávočka o čertovi a káči, taktiež prebehnú aj ďalšie podujatia. Máme tu napríklad choduľových umelcov dvoch, ktorí sú preoblečení za kráľa a kráľovnu. Šermiari z Ružomberka ukážu deťom, ako sa kedysi používali zbrane. Taktiež tu máme sokoliárov z Banskej Štiavnice, kde je veľmi dlhá tradícia sokoliárstva, kde majú na to aj školu. Máme tu stanové skautské mestečko, kde si môžu deti zasúťažiť, zmerať si svoje síly. Máme tu napríklad chodenie po lane, kde dáme deťom sedačky a postavíme ich na lano a oni prechádzajú po lane až do konca. Potom ďalej prejdú na lanovku, tam ich hore priputajú a spustia dolu. Potom ďalej idú na sieť. Na sieti vlastne môžu vylezť hore a tam končia. Najväčšia koncentrácia rodičov s deťmi bola pri stánku so sladkosťami, ale aj pri trampolínach či šmíkačkách, a veľkej obľúbe sa tešila aj jazda na koňoch. Tebe sa čo páči tu dneska najviac na tomto dni deti? Trampolína. Ako sa ti páči deň deti dneska? Pekný je. Ktorá atrakcia ťa najviac možno zaujala z týchto, čo tu dneska vidíme? Koník. Je to super, ako každý rok. Ktorá z atrakcií ťa najviac možno zaujala? Kone. Mne sa páčilo Orlin. Áno, ale veľmi som sa bál. Okrem letových ukážok cvičených malých dravcov zaujal aj nízky prelet kráľa vtákov Orla Stepného ponad deti, no ako nás ubezpečila jeho cvičiteľka, nehrozilo im žiadne riziko. Nemáte strach? Nie. Nemáte obavy? Nie, prečo? Netreba sa bať. O, nemalo by sa nič, tie dravce vlastne kopírujú terén, takže oni vedia, kde môžu letieť. Ak by sa nám dostalo, že by to dieťa nečakane vystrelčilo ruku, mohlo by sa stalo, že trošku trafí krídlom, ale je nič vážne. Tak prevedli sme im led myšiaka lesného, led herisa hauka, to je vlastne dravec, ktorý pochádza z Mexika, a led orla stepného, ktorý pochádza z Ázie. No ako sa ti páčia tie sokolíky? Veľmi sú pekné, aj zlaté, také pekné sú. Mne sa páčia koni a
úplne všetko, lebo je tu veľmi fajn. Spokojnosť detí bola hlavným kritériom pri príprave tohto podujatia, pretože ako zdôraznil vo svojom pozdravnom príhovore primátor mesta, deti sú naša budúcnosť a treba im venovať všetku pozornosť a lásku. No veľmi sa nám páči, radi chodíme na tieto akcie. Výborne, krásne, je to veľmi dobrá akcia, vydarená, počasie vyšlo. Takže ja som spokojná. Deti majú všeličo, kolotoči, koníky. No to je dobrá taká reakcia zo strany mesta. Každý sme, ako povedala Betka, že každý je dieťa svojich rodičov, takže sa tešíme na tento deň. Veľmi sa tešíme, že mesto pripravilo takú veľmi peknú akciu. Chcem poďakovať aj organizátorom CVCčka a všetkým, čo pripravili také krásne podujatie pre deti a mládež. Vďaka propagácii podujatia prostredníctvom internetu a sociálnych sietí cielene do Levoče zavítali aj návštevníci zo širšieho okolia. Je tu toho dosť, ako čo sa týka hlavne, je tu kráľovské mesto, takže v podstate je to pre nich. A páči sa im tí šermiári, páči sa im ten program a vlastne to ich tak pritiahlo sem, preto sme sem prišli. Ste odkiaľ došli? Z Popradu. V podstate taký darček našim deťom, keďže to vyšlo vo štvrtok, tak sme to takto nejak spojili s víkendom. Odkiaľ ste prišli? Zo Sabinova. Ako tradične, ani tentoraz nechýbala záverečná tombola. Tombola bola prichystaná a ešte aj počas Dňa detí stále prinášajú naši nielen trhovníci, ale aj levočania. Ďalej tombolu prvou cenou je bicykel detský a taktiež taký veľký medveď, takže myslím si, že ceny sú veľmi, veľmi pekné pre detičky. Škoda len, že príjemnú atmosféru oslav Dňa detí počas tomboly prerušil prudký dážď, ktorý deti i rodičov z parku doslova vyhnal. Atrakciou uplynulého týždňa v meste bol detský vláčik Maguráčik, ktorý do Levoče prišiel zo Ždiaru. My sme boli pred 3 rokmi v Ždiari v škole v prírode a mali sme tam tú vyhliadkovú jazdu v Ždiari. Deťom sa to veľmi páčilo a preto som oslovila pána Monka, či by neprišiel aj s vláčikom do Levoče. Takže súhlasil s tým, teším sa, že to vyšlo a deti mali z toho úžasný zážitok. Počas 2 dní, útorka a stredy, bol permanentne v prevádzke a užili si ho najmä Levoč. Deti. Vozil všetky deti materských škôl celej Levoče. Takisto zapojili sa do toho školský klub Francisciho, Gašpara Hajna a súkromnej základnej školy. A zapoja sa takisto aj nevidiaci a deti zo základnej školy Vojtašáka. Každá škôlka si stanovila svoju trasu. To len akurát túto hlavnou cestou hore sme prešli cez Košickú bránu, cez na meste okolo letných teraz a ľudia nám kývali. Bolo to super. My sme veľmi radi, že to vyšlo a vyšlo nám krásne počasie a že deti mali radosť, za to je hlavné. A spokojné boli nielen deti, ale aj pani učiteľky. V čom ste sa vy dneska vozili? Čo to bolo? Na vláku. Maguráčik sa bolo. Ako bolo vo vláčiku? Dobre. Kade ste všade išli? Cez Košickú bránu. Ja som Uľa a babka. Veľmi pekný zážitok aj pre nás, aj pre deti. Je to úžasné, deti mali z toho skvelý zážitok, veľmi sa im to páčilo. Aj okolo idúci sa nám teraz prihovárali, tešili sa, kývali a tak. Atraktívny vláčik, ktorý sa v Levoči objavil poprvýkrát, zaujal aj okolo idúcich Levočanov. Nádherné, mohlo by to byť celé leto. Detičky sa tešia, dospelí sa tešia. Však? Fotím si to pekne. Mohlo by to byť aj častejšie tu. Mne sa to tiež veľmi páčilo. To by mala byť stále taká atrakcia. Pekné to je. Vynikajúce, úžasné. Niekoľkokrát sme im zamávali a deti boli nadšené. Vláčik ako letnú atrakciu pre domácich, ale aj turistov by privítalo i samotné mesto. V niektorých väčších mestách to majú ako atrakciu a turisti to využívajú. Samozrejme je to možno otázka aj do budúcnosti, či je to v úvodzovkách poviem uživiteľné počas letnej turistickej sezóny. Možno, že časom dôjde aj k tomu, aby takýto vláčik fungoval počas celej letnej turistickej sezóny. Ako priznal jeho majiteľ, nápad s vláčikom prišiel akosi spontánne. Chceli sme spestriť vlastne turistickú sezónu vlastne v Ždiari a darí sa nám to aj v celom regióne. Momentálne sa využíva hlavne v Poprade, tam si nás objednávajú každoročne a jazdíme samozrejme aj v Ždiari, máme vyhradený deň v stredu. Vláčik je pripravený na to, aby mohol ísť aj po ceste prvej triedy. Kto vie, možno nápad, ktorý mali Monkovci zo Ždiaru, osloví aj niektorého z tunajších podnikateľov. Yeah.
Darčekom k ihňu bol pre deti levockých materských škôl aj záhradný domček, ktorý vyrástol v areáli elokovaného pracoviska materskej školy na železničnom riadku. Bol písaný tento projekt takto, aby bol využitý pre všetky deti všetkých elokovaných pracovisk, nie len nášho pracoviska, ale aby bol využitý komplet pre všetky akcie, pre oddychové, rekreačné i športové. Mali sme tú česť a možnosť a boli sme vybraní. Je to pre nás úspech, tak sa to dá povedať, ale bez pomoci rodičov by to určite nešlo a v podstate postupne potrebujeme trošku zveľadiť areály v materských školách, tak aby sa deti mohli vonku hrať a mať už moderné, pekné zariadenie, takže je to možno taká prvá lastovička, veľmi sa tešíme. Výzvy na projekty, ako aj ich finančné krytie si zobrala pod svoje krídla nadácia Markíza. Nadácia podporuje teda najmä deti, je zameraná na deti a je to v rámci zamestnaneckého programu, takže sme radi, že sa nám, keď sme napísali s pani Binekovou tento grant, takže sa nám tu podarilo získať a tak môžeme tu mať takýto pekný domček. Prihlásilo sa 25 projektov, bolo vybraných 12. Hodnota tohto domčeka je 1000 eur. Ja sa veľmi teším tomu a možno aj takým hmatateľným výsledkom je aj nejaká aktivita bývalej žiačky, študentky, ktorá chodila po našich školách a teraz pracuje v televízii Markíza, tak si spomenula naše mesto, takže to som ráda Katke, za to veľmi pekne ďakujem. Voľba pre umiestnenie záhradného domčeka do areálu škôlky na železničnom riadku nebola náhodná a slúžiť by mal aj deťom z ostatných elokovaných pracovísk. Keďže máme jediné dopravné multifunkčné ihrisko v našej materskej škole, túto materskú školu, teda to dopravné ihrisko, navštevujú všetky škôlky mesta Levoče, ale aj všetky materské školy školského úradu. Ak prídu deti, prídu aj na školský dvor, oddychnú si, využijú v lete taký menší piknik a oddych v chladku. Slávnostného uvedenia domčeka do prevádzky sa zúčastnilo aj vedenie mesta, no rozviazanie stuhy už bolo v réžii samotných detí. Domček je zatiaľ bez zariadenia, ale v krátkom čase rátajú s jeho zútulnením. Určite plánujeme aj pre domček nejaké sedenie, aby predsa to malo takú úroveň. Deti si posadali na lavičky, ale bude to otázka času, možno týždňa dvoch a budeme mať aj to. Bude tam aj dospelý človek, no jasné, má problém, musí sa zohnúť, ale neviem, koľko dospelí, ale deti máme odskúšaných 10. Prakticky darček ku dňu deti uvítali i samotné učiteľky. Je to veľmi dobrá vec pre deti. Každá materská škola by určite by takýto darček a takúto vec privítala. My snáď máme na našom školskom dvore takýto domček, ktorý je dennodenne využívaný a je to úžasná, perfektná vec pre deti. Dá sa využiť celú jar, leto a jeseň vlastne deti, keď sú von, tak i na rôzne edukačné aktivity i na hru. Na nejaké skrivačky alebo aj na domácnosť nájdú sa rôzne hry a samozrejme, že učiteľky, keď ich podporujú a sú spoluhráčom v týchto domčekoch, tak tá hra rozvíja a je to veľký prínos pre deti. Zaujímavé boli odpovede detí na otázku, ako by oni tento domček využili. Môže sa s ňom hrať sa s ňom, že mám keocko. Ako by si ten domček ty využila? Na hranie. Aké hry by si tam robila napríklad? Hral sa s dievčatami na rodinu alebo také. Na schovačky sa možili, lebo ten počíta v dome, tak to sa schová. Knihy môžeš si pozerať aj čítať. Zobere z hračky a môže sa s nimi tam hrať. Napríklad, aké hračky by si zobrali chlapci do domčeka? Nejaké autá a potom by si zobrali taký koberec, kde by si tak si hrali s tým. Domčeku, by som spinkala po obede, keby som bola unavená. Nech teda plány levockým deťom, ako tento domček využiť, výjdu podľa ich želaní a nech je k ním až do blížiacich sa prázdnin priaznivo naklonené i počasie. Výstavné priestory historickej radnice od minulej stredy ponúkajú turistom, ale i širokej verejnosti prehliadku toho najlepšieho, čo sa v oblasti architektúry na Slovensku zrealizovalo v roku 2016. Výstava na viac než 70 paneloch ponúka na obdiv stavebné architektonické diela prihlásené do renomovanej súťaže Cena za architektúru 2016, známu aj pod skratkou CZAR. Cena za architektúru obsiaha alebo obsahuje 6 kategórií. Sú tu občianske stavby, rodinné domy, interiéry, exteriéry a obnova vlastne objektov. Sú tu vystavení nominanti, nominácie na laureátov. Laureát sa vyberá odbornou porotou
špičkových architektov, ktorí už majú niečo za sebou odskakané. Výstava, ktorá prešla väčšinou krajských miest Slovenska, doputovala aj do Levoče, kde si ju pod svoje krídla vzalo Spišské múzeum. A aj keď z pohľadu súčasníka nejde o historickú výstavu, za pár rokov ňou ale určite bude. Naozaj je to ako keby stroj času, že tá naša doba tiež musí zanechať ten svoj architektonický puls, aby aj naši potomkovia videli, ako sme žili, do čoho sme vedeli investovať, ako tá architektúra stavitelia mysleli a vedeli uchopiť ten priestor. Tak ako my obdivujeme gotiku, tak možno budú o niekoľko sto rokov obdivovať aj tieto diela. A toto je naozaj veľmi zaujímavá vec, ktorú len tak ako nemôže návštevník vidieť, tak preto sme sa rozhodli vystaviť aj túto výstavu. Možnosť vnímať architektúru ako umenie mali Levočania v rámci samostatnej výstavy naposledy takmer pred štvrťstoročím. Myslím si, že je potrebné v dnešnej dobe architektúru trošku viac prezentovať. A táto výstava je presne na to zameraná, že je to špičková architektúra, ktorú by bolo škoda nevidieť. A keď v dnešnej dobe, ktorá je veľmi uponáhľaná, ľudia nemajú čas si pozrieť tie stavby priamo naživo, tak toto je také jednoduché riešenie, že tie stavby prišli aspoň takýmto spôsobom za nimi. Oku pozorného domáceho návštevníka určite neuniknú ani dva panely zamerané na architektonické skvosty z nášho prostredia. Tým prvým je zrekonštruovaný objekt jednej z levočských bášt. Levočania poznajú pod názvom Prachárenie. Tá síce nebola nominovaná ani ocenená, ale je tu tiež prezentovaná. A z nášho veľmi blízkeho okolia je tu kostol v Burtovciach, ktorého laureátom ocenenie Cezar je architekt Tomáš Bujna. Uchopil priestor, nezničil tú historickosť, ale dal tam naozaj súčasné veci a ten interiér je naozaj taký inšpiratívny a zaujímavý, čistý, ľahký. Na začiatku sme vôbec nepredpokladali, že z toho bude takýto výsledok, že to takto dobre bude prijaté verejnosť, lebo keď tu vidím tie krásne práce všade naokolo, tak proste to je úžasné, že sme my vyhrali, hovorím my, lebo to stále je to síce moje autorské dielo, ale je to vždycky spolupráca s tým investorom. Dostal to ešte cenu časopisu Arch, s tým sme teda vonkoncom nerátali, čiže akoby také potvrdenie, že jedna cena Cezar a druhá asi mesiac na to cena Arch. Dvojica architekt-investor už mala za sebou jednu úspešnú spoluprácu na podobnom kostole v Novej Lesnej. Tam nebolo čo špekulovať, boli sme zohratí, vedeli sme, čo chceme. V tomto prípade sme si povedali, že oproti tej predchádzajúcej práce pôjdeme viac po prírodných materiáloch. Vtedy sme to robili prvýkrát, nebolo veľa peňazí, čo ani tu nebolo, ale investor, kňaz si povedal, že ja proste na to pošetrím, ja tie peniaze zoženiem, poďme do dreva, kameňa, žiadne umelé veci. Lepšie ako stokrát počuť je ísť si osobne obidve stavby pozrieť, rovnako ako celú výstavu CZR 2016, ktorá v priestoroch historickej radnice potrvá až do 25. júna. Múzeum k nej pripravuje ešte jednu sprievodnú akciu, špecificky zameranú na rekonštrukciu kostola v Brutovciach. V rámci projektového dňa v základnej škole na ulici Gašpara Hajna zažili žiaci druhého stupňa netradičné formy vyučovania výchovných predmetov. Snažili sme sa ich predstaviť v takom novou formou, zaujímavou, lákavou pre žiakov. Predstavia sa vám konkrétne 4 predmety. Prvá je regionálna výchova. Žiakom ponúkne múzeum v škole, kedy sa prenesieme do doby našich starých rodičov. Hudobná výchova v slovenskej dedine predstaví ľudové zvyklosti, tradície, kroje. Výtvarná výchova so svojím umeleckým ateliérom ponúkne dve zaujímavé aktivity. Prvá je psychologická kresba, ďalej ponúknu aj maľovanie na tvár. No a posledná telesná výchova predstaví 3 aktivity. Streľba zo vzduchovky, žiaci si budú môcť vyskúšať aj hod šípkami. No a tí, ktorí milujú futbal, tak tento šport si budú môcť vyskúšať novou formou a volá sa to bubble futbal. To máte na sebe takú, jakéby, no, bublinu a hrajte futbal. Nehrajú ani moc futbal, len si robia za seba srandu a len do seba naražajú. A skutočne v zápase chlapcov proti dievčatám nešlo ani tak o futbal, ako o zábavu. Ako potvrdzujú naše zábery, chlapci si ju užívali až natoľko, že ich spolužiačky sa niekedy dostávali do nezávidenia hodných situácií, pri ktorých bola pomoc zvonku nevyhnutná.
Hodina hudobnej výchovy pre zmenu deťom priblížila folklór i ľudové tradície nášho regiónu. V tejto triede sme si pripravili tradičnú slovenskú dedinu, kde sme si prichystali pre žiakov rôzne aktivity ohľadom hudobnej výchovy a slovenského folklóru, aby sme deťom priblížili našu tradíciu, čiže či už rôzne kroje, alebo taktiež sa zameriavame na región Spiš. Obidve pani učiteľky sme oblečené v krojoch. Jedna pani učiteľka má kroj zo Ždiaru, a ja som oblečená v kroji z Torisiek. Švárnych chlapcov málo aj ľúbiť sa bráňa. A ja naučená, a ja naučená, hej, do samého rána. O tom, že kresba môže byť aj psychologickou sondou do duše jej tvorcu, nás presvedčila hodina netradičnej výtvarnej výchovy. My sme si mali nakresliť ľubovoľný strom a dať si tam nejaké hrušky alebo jablka, alebo keď sme si tam dali listy. Podľa toho, že či nakresia, aký majú široký strom, aký majú korunu, či majú tam plody alebo listy. Keď sú tam plody, tak to znamená, že majú radosť zo života, sú ocenení, sú chvalební, alebo majú, niekto má aj známku naivity. Napríklad, keď má tam niekto pridané peruky, napríklad nejaké kvietky alebo vtáčiky, tak to znamená, že má zmysel pre humor, že má fantáziu a tak. Dôkazom toho, že kresliť sa dá aj bez toho, aby ste to museli vedieť, boli tzv. Kinetické maľby. Rozkývame nejaký predmet, na ktorom je upevnená fixka, pero alebo ceruza a ono to vytvára rôzne tvary a z toho vlastne vzniká nejaký obraz. Dá sa to nejako použiť potom taký obraz, lebo mne sa to také zdá, že to sú také čmáranice. No áno, ale teraz je to, myslím si, že moderné, pretože teraz je to také abstraktné. Návrat do nietak dávnej minulosti ponúkla hodina regionálnej výchovy. Myšlienka urobiť muzeum v škole už je tak stará asi 10 rokov a zatiaľ sme robievali muzeum v škole v rámci regionálnej výchovy. Piatáci sa zapájajú do toho, donesú predmety z domu a z toho, čo donesú, urobíme vlastne expozície, prekvapia ich trebárs klasické telefóny, prekvapia ich hry niektoré. No ani by ma nenapadlo, že veci, s ktorými som sa ja hral prednedávnom a používal ich, či už tieto diskety alebo čokoľvek iné, tak už sú vlastne v múzeu. Už sú artiklom, ktorý sa nepoužíva a je dobre možno, že sme si oprašili tú pamäť a poukázali na to, čo sme používali ešte prednedávnom. A pán primátor svojou rýchlosťou presvedčil, že zručnosti zo skladania logických hračiek mu zostali až dodnes. Návratom do doby pred zavedením eura bola expozícia vtedajších bankoviek a mincí. Tu máme peniaze, vlastne koruny, ktoré boli predtým a haliere a tu máme vlastne cenník, že koľko čo stalo. Žiaci si to majú premeniť na eura, ale s tým, aby si uvedomili aj, aký bol priemerný plat dospelých, teda ich rodičov, aby vedeli porovnať, že v minulosti sa žilo skromnejšie. Častokrát ich tie ceny prekvapia, keď si uvedomia, že za 1 euro, teda za 30 korún by urobili základný nákup základných potravín na sobotu trebárs. Našim deťom absolútne nič nehovoria ceny v korunách. Oni to neprerátavajú. My dospelí prerátavame, ale naše deti nie. S múzeom v škole sa deti stretávajú pravidelne každý rok a aj vďaka nemu získavajú reálnu predstavu o tom, ako sa žilo v závere 20. storočia, čo pre mnohých z nás nie je až tak dávno. Ako sme vás už v našom vysielaní informovali, Levoča sa počas najbližšej stredy a štvrtka stane úvodným etapovým mestom cyklistických pretekov okolo Slovenska 2017. V rámci 61. ročníka okolo Slovenska bude realizovaný prolog, alebo ľudovo povedané tzv. Časovka v rámci okruhu mesta v dĺžke 37 km. Je to v stredu, 7. júna. Organizácia pretekov v intraviláne mesta si však vyžiadala značné obmedzenia týkajúce sa dopravy tak na námestí majstra Pavla, ako i sídlisku Západ, ale i spojovacích uliciach, po ktorých pôjde trasa prológu. Štart pri Základnej umeleckej škole, potom v protismere, ako to obyvatelia mesta poznajú, ku Župnému domu, napravo cez Košickú ulicu, Košická brána a vľavo smerom na komunikáciu 533 Vúcky smerom na Závadlovodskú dolinu a potom sa napojíme z 533 smerom na sídlisko Západ, ponad bývalé štátne majetky,
Znova vojdeme na sídlisko Západ, potom sa stočíme doprava okolo nakupného centra Texon, smerom ku kruhovému objazdu a potom prudko doľava smerom Novou ulicou do cieľa. Obmedzenia dopravy sa najviac dotknú námestia Majstra Pavla. Na meste Majstra Pavla Košická ulica, tak samozrejme tam sa to počíta, že tam už od rannej hodiny 7-8 bude mestská polícia s dopravnou políciou upozorňovať navštevníkov a vlastníkov nehnuteľnosti, prevádzkovateľov, aby jednoducho auta už neparkovali v tejto lokalite. Celková uzavera na meste Majstra Pavla Košickej ulice bude už od 14. hodiny. Výrazná výluka dopravy po trase pretekov sa dotkne aj sídliska Západ. Obyvatelia lokality, hlavne Viktora Grešika a Jana Francisciho, kde od 15. hodiny do 19.30 budú tieto dve cesty uzatvorené. To znamená, že ani presun aut nebude možný. Jednoducho povedané, obyvatelia tejto lokality, keď ráno odídu do práce, tak naozaj už keď pôjdu po tej 15., tak do tých 19.30 sa autami nedostanú. By som chcel poprosiť, aby svoje auta odparkovali na vedľajších uliciach, prípadne pred nakupnými centrami, a do tých 19.30, 19.15, 19.30 pod organizátorov, tak ako pôjdu jednotliví pretekári, aby jednoducho túto uzáveru rešpektovali. Všetky obmedzenia dopravy budú riadne označené prenosným dopravným značením zamedzujúcim vstup vozidiel na trasu pretekov. Zároveň lokality Zavada, Levocká dolina, Fedorkin Jarok, Levocké kúpele, celá táto časť prakticky tým, že po Košmarskej ceste sa autami už do tejto lokality nedostanú. V tomto čase autobusová doprava bude končiť na hlavnej autobusovej stanici, takže nebude pokračovať ďaleko poliklinike. Pustíme ešte jeden spoj o 15. hodine na Levockú dolinu Závodu kvôli tomu, že dosť veľa detí, okolo vraj 15 detí teda dochádza ešte do škôl. To by autobus previezol, vrátil by sa späť a spoj 18.25 bude zrušený. Pripomenieme, že prológ je časovkou jednotlivcov, ktorí štartujú zhruba v dvojminútových intervaloch. Podľa informácie zo Slovenského zväzu cyklistiky bude to okolo 140 pretekárov. Každý pretekár bude okolo 7 minút na trati a s každým cyklistom pôjde doprovodná policajná motorka, potom pôjde samotný cyklista a za samotným cyklistom už pôjde doprovodné vozidlo. Organizácia pretekov počíta vždy aj s mimoriadnymi situáciami, pri ktorých je potrebný zásah záchranných zložiek. Všetky záchranárske zložky podľa zákona majú prednosť. Preteky podľa organizátorov nebudú prerušené, keď nejaká záchranárska zložka bude potrebovať výjsť. Toto sa obyvateľe nemusia obávať. Naozaj počas týchto pretekov dopravná polícia, mestská polícia, organizátori vpustia na trať záchranné zložky. Menšie obmedzenia týkajúce sa už len samotného námestia budú vo štvrtok pri štarte prvej etapy z Levoče do Banskej Bystrice. Na druhý deň 8.6. bude štart etapy od 12. hodiny z námestia Majstra Pavla spred budovy základnej umeleckej školy. Etapa pôjde cez Spišskú Novú Ves, Vysoké Tatry, Donovaly a Banská Bystrica. Aby celé podujatie malo zdarný priebeh, je potrebná spolupráca a ústretovosť aj obyvateľov mesta. Vjazdy a výjazdy na komunikácie, kde bude samotný prolog, tak jednoducho budú zabezpečené prenosným dopravným značením. Dokonca aj na ceste 3/3225 smerom na Levockú dolinu bude znižená rýchlosť na 30. Potom bude obosmerná prevádzka s tým, že prakticky táto cesta bude zablokovaná. Každá jedna komunikácia, ktorá bezprostredne sa dotýka a má výjazd na komunikáciu, kde bude prebiehať samotný prolog, tak jednoducho bude blokovaná prenosným dopravným značením. Plus pri každej tej technickej zabránie a dopravného značenia bude prítomný aj organizátor. Čo by som chcel naozaj zase verejne vyzvať všetkých obyvateľov mesta, aby túto zážitosť rešpektovali a brali to naozaj tak, ako zviditeľnenie sa Slovenska, prípadne ako nejakú kultúrnu udalosť, ktorá zároveň bude aj v priamom prenose RTVS. A pripravili sa aj organizačne, aj logisticky na to, aby sme túto situáciu spoločne zvládli, lebo naozaj bez kooperácie všetky zložiek na území mesta a hlavne obyvateľov, ktorí sa to najviac dotkne, bez toho to naozaj nepôjde. Veríme, že svojou účasťou aj vy podporíte toto významné cyklistické podujatie v Levoči, z ktorého reportáž vám prinesieme v ďalšom vydaní Levočského týždenníka. Jeho premiéru odvysielame v utorok 13. júna. Dovtedy ešte prajeme príjemný letný týždeň.